Vitajte. Na YouTube zvyčajne chodíme oddychovať, pozerať sa na nejaké videá vtipných mačiek alebo niečo podobného. Avšak v dnešnom videu nebudeme mať za cieľ nič menej ambiciózne, ako sa rozprávať o existencii Boha, čo je jedna z kľúčových otázok západnej filozofie v priebehu posledných niekoľko tisíc rokov. Je asi celkom logické, že tým začínam túto apologetickú sériu, keďže sa v nej pokúsim dokázať množstvo vecí, ktoré sa týkajú Boha a kresťanskej viery a podobne. A keby som na to išiel bez toho, aby sme sa predtým porozprávali o existencii Boha, tak by to bolo, ako keby som sa vás pokúšal presviečať, že nejaký dom je zelený a vy by ste ani neverili v existenciu toho samotného domu. Takže začať rozprávaním o existencii Boha je z môjho skromného pohľadu celkom logické. A Boha si pre potreby tejto epizódy zadefinujeme ako nejakú bytosť, ktorá je nad vesmírom, ktorá nie je limitovaná tým fyzickým vesmírom, nie je jeho súčasťou, ale je to nejaká inteligentná bytosť, ktorá je tomuto vesmíru nadradená. Ešte však predtým, ako prejdeme k samotným argumentom, sa musíme porozprávať o tom, či Boha dokážeme empiricky dokázať. Či dokážeme empiricky dokázať jeho existenciu. A nebudem vás teda dlho napínať, nedokážeme to. Teraz možno podaktorí z vás vypnú toto video a ja som to vedel, to budú nejaké ďalšie filozofické špekulácie, ktoré nemajú žiadne opretie vo vede ani v ničom podobnom a sme ľudia v 21. storočí, tak prečo by sme sa mali rozprávať o niečom, čo neviem vedecky skúmať a podobne. Avšak keď sa nad tým hlbšie zamyslíme, tak zistíme, že empirický dôkaz nepožadujeme v drvivej väčšine vecí, o ktorých sa v našom živote bežnom rozprávame. Napríklad budova, v ktorej teraz sedíte, by mohla pokojne každú sekundu padnúť. Avšak ona nejako zostáva stáť. No vy nemáte empirický dôkaz o tom, že tá budova nepadne. A to, čo však máte, je dôveryhodnosť človeka, ktorú tú budovu postavil a dôveryhodnosť materiálov, z ktorých tá budova bola postavená. Čiže je veľmi pravdepodobné, že tá budova nespadne v tom danom momente, avšak nemáte to empiricky odmerané. Čiže keby sme, a potom sú tam samozrejme aj otázky morálky. Je morálne rodičom vašej frajerky dať kvety, keď majú narodeniny? Nuž, empiricky to neviete dokázať. Viete to dokázať iba filozoficky, iba keď sa nad tým začnete zamýšľať z morálneho uhla pohľadu. Čiže keby sme v otázke existencie Boha požadovali empirický dôkaz, tak by sme požadovali úroveň dôkazu, ktorý nepožadujeme pri drvivej väčšine vecí, o ktorých uvažujeme v našich životoch. A poďme sa teda pozrieť na samotné argumenty. Je asi logické, že tu nezahrniem všetky argumenty v prospech existencie Boha, ktoré boli v histórii filozofie vymyslené, avšak toto je limitované video a nemyslím si, že by vôbec mohla byť napísaná kniha, ktorá by zahrnula všetky dôkazy v prospech existencie Boha aj vyvrátenie namietok. Bude to argument z dizajnu, argument z prvotnej príčiny a argument zo svedomia. Začneme teda tým prvým, ktorým je argument z dizajnu. Začnem takým odvážnym tvrdením, že ako ľudská rasa by sme z pohľadu pravdepodobnosti nemali existovať. Pretože životné podmienky, ktoré potrebujeme na to, aby sme žili na našej planéte, sú matematicky veľmi nepravdepodobné. Uvediem pár príkladov. Keby bola ohnivá guľa pred 13,8 milióna rokov, teda vtedy, keď vznikol vesmír o triliontinu stupňa chladnejšia alebo teplejšia, tak by sa nikdy nemohla vyvinúť molekula uhlíka, ktorá je základom všetkého organického života na našej planéte. A pokiaľ by kozmické lúče bombardovali našu planetu pod trochu iným uhlom, v inom čase alebo s inou intenzitou, tak by sa nemohla vyvinúť molekula hemoglobínu, ktorá je pre nás ako teplokrvné živočichy ako celkom užitočná. Pokiaľ si dáme dokopy všetky podmienky, ktoré museli byť splnené na to, aby sa náš druh mohol vyvinúť, aby teda život mohol vzniknúť, tak zistíme, že tá pravdepodobnosť je povedané matematickým odborným jazykom mizivá. A hypotéza, že existuje Boh, tá nejaká externá inteligencia, ktorá všetkým týmto komplikovaným procesom dodala nejakú logiku, nejaký zmysel,
a tento Boh vytvoril svet, v ktorom žijeme a vďaka tomu jeho zásahu je usporiadaný inteligentne, teda vyžaduje menšiu vieru ako presvedčenie, že to všetko vzniklo náhodou. A osobne za taký najsilnejší podargument k tomuto základnému princípu považujem argument o dôveryhodnosti ľudského mozgu. Nášmu mozgu celkom dôverujeme. V našom každodennom živote, keď sa rozhodujeme o tom, či budeme veriť, či nám ten mozog zobrazuje realitu správnym spôsobom, či sú jeho úsudky správne, tak väčšinou na ňo dáme, teda vždy na ňo dáme, aby som bol presnejší. A zároveň je to najsofistikovanejšia vec vo vesmíre, teda trúfam si povedať, že je to ten najsofistikovanejší predmet vo vesmíre, pretože ani tie najlepšie počítače, ktoré sme zatiaľ vytvorili, tak nedokázali obsiahnuť všetky funkcie, ktoré náš mozog dokáže spĺňať. Takýto prístup, teda že dôverujeme nášmu mozgu, jeho chápaniu reality okolo nás a jeho rozhodnutiam, takýto prístup však dáva zmysel iba vtedy, keď intuitívne tušíme, že za jeho usporiadaním je nejaká vyššia inteligencia. Keby to tak nebolo, tak by sme mu pravdepodobne nemali dôverovať a dôkazom je nasledujúci myšlienkový experiment. Predstavte si, že sedíte v lietadle a čakáte na odlet, keď vám niekto povie, že v kokpite toho lietadla nesedia žiadni piloti, ale je riadený autopilotom, ktorého algoritmus bol naprogramovaný náhodným generátorom čísel. Pravdepodobne by ste v tom lietadle nechceli zostať a čo najrýchlejšie by ste sa snažili dostať späť na zem, pretože ako sa dá veriť inštrukciám, ktoré vznikli náhodou, bez toho, aby za nimi stala nejaká inteligencia. A podobne je to s naším mozgom. A pokiaľ by za ním nestala žiadna externá inteligencia, tak prečo by sme mu mali veriť? A my mu veríme v našom každodennom živote. V podstate nerobíme nič, čo by nám neprikázal náš mozog. A teraz by sa samozrejme dalo namietať, že tá usporiadanosť mozgu pochádza z evolúcie, ktorá teda akože dodala veciam a živočíchom na tejto zemi nejaké usporiadanie a nejaký zmysel. Avšak v tom prípade treba posunúť to bremeno dokazovania ďalej a opýtať sa, čo dodalo usporiadanosť tej evolúcii. A tu v podstate, že keď to zhodím na tú evolúciu, tak som neodpovedal na ten argument, len som tú otázku o tom, že čo danej veci dodalo usporiadanosť, posunul niekam ďalej. Teda z toho samotného predmetu na evolúciu, ktorá ten predmet mala vytvoriť. To bol argument z dizajnu a ďalším argumentom je argument z prvotnej príčiny. Keď som písal nasledujúci príklad, tak bol trochu menej aktuálny, ako v súčasnosti sa môže zdať, že môže byť aktuálny. Však predstavte si, že jedného dňa prídete domov a na vašej pohovke sedí medveď. A pravdepodobne by ste to nenechali len tak, že ten medveď sa tam proste nejako objavil. Chceli by ste objaviť príčinu, prečo tam ten medveď je. Tento premrštený príklad, teda v súčasnosti na Slovensku nie až tak premrštený, pretože v čase, keď nahrávam toto video, tak sa v správach veľa hovorí o premnožení medveďov. Tento príklad ilustruje jeden z najzákladnejších princípov ľudského zmýšľania. A to teda to, že predpokladáme, že všetko, čo začína existovať, potrebuje vysvetlenie a nič také, čo začína existovať, neexistuje bez príčiny. Vždy sa snažíme nejak vysvetliť veci a javy okolo nás a dokonca aj vtedy, keď povieme, že sa udiali zázračne, tak sme vlastne vysvetlili ich dôvod, pretože sme povedali, že to bol zázrak. Ten zázrak sa stáva dôvodom danej veci. Príčina existencie sa dá považovať za niečo, čo sa reťazovo podáva ďalej. Že napríklad ja existujem vďaka mojim rodičom, oni existujú vďaka svojim rodičom, moji prarodičia existujú vďaka mojim praprarodičom a podobne. A keď sa trochu pozastavíme nad stavbou tohto reťazca, tak prídeme na to, že musí mať koniec. Pokiaľ sa totiž niečo posúva ďalej a ďalej a ďalej, napríklad teda príčina mojej existencie sa posúva ďalej a ďalej a ďalej k mojim rodičom, k mojim prarodičom a tak ďalej, tak musí existovať koniec toho reťazca.
predstavte si napríklad, že by ste si od niekoho požičali knihu a veľmi by sa vám páčila, tak by ste chceli vedieť, odkiaľ si ju ten daný človek kúpil. A ten človek by vám povedal, že to nie je jeho kniha, že on si ju od niekoho požičal. Tak idete za tým človekom, od ktorého teda to malo byť pôvodne požičané. A ten človek vám, čuduj sa svete, tiež povie, že si to od niekoho požičal. A tak pochodíte aj u toho ďalšieho človeka. Že proste každý si to od niekoho požičal. Ale intuitívnej logike a teda intuitívnemu zmýšľaniu o svete okolo nás sa prieči predstava, že by ten reťazec mal pokračovať do nekonečna. Na začiatku proste musí byť ten pôvodný pôvodca tej knihy. Pretože pokiaľ by ten reťazec bol nekonečný, tak by to odporovalo nejakej základnej ľudskej logike. Že keby sme ten počet tých ľudí, ktorí si požičiavali tú knihu, rozdelili na polovicu, tak pokiaľ by bol nekonečný, tak by sme v podstate nič nespravili, pretože by to bolo nekonečno a nekonečno, keďže nekonečno nevieme rozdeliť na dve definitívne polovice. A pokiaľ si túto analógiu, teda držbu knihy, ktorá sa posúva ďalej a ďalej a ďalej a ďalej, preklopíme na našu existenciu, tak zistíme, že všetko, čo začína existovať, potrebuje príčinu svojej existencie. A na konci musí byť nejaký že konečná príčina, niečo, čo nepotrebuje príčinu svojej existencie. Niečo, čo existuje iba pre seba samého. A takou príčinou môže byť iba Boh. A tretím argumentom je argument zo svedomia. V porovnaní s tými predchádzajúcimi argumentmi, ktoré som spomenul, je trochu menej známy, avšak mne sa veľmi zapáčil, keď som ho čítal poprvýkrát u filozofa, ktorý sa volá Peter Kreeft. A je to tak kvôli tomu, pretože sa ten argument zakladá na niečom, čo intuitívne poznáme, a teda je to naše svedomie. Čiže nejaká vnútorne pociťovaná povinnosť počúvať naše svedomie, počúvať to, čo vnímame za správne, ako nejaký hlas v našej hlave. Dôvod, prečo som tu predchádzajúcu vetu sformuloval tak krkolomne, je to, že aj ľudia, ktorí popierajú existenciu objektívnej morálky, počúvajú svoje svedomie. Čiže aj ani ľudia, ktorí tvrdia, že neexistuje nič také ako dobro a zlo a podobne, tak ani títo ľudia by nikdy nešli proti svojmu svedomiu. A pokiaľ by sa postavili proti niečomu, čo väčšina spoločnosti považuje za správne, tak by to tak spravili kvôli tomu, že im to prikázalo ich vlastné svedomie. A otázkou teraz ale je, že prečo vlastne človek musí počúvať svoje svedomie? Prečo vo vnútri cítime tú povinnosť počúvať to svedomie? Čo za to môže? Ten filozof Peter Kreeft, u ktorého som čítal o tomto argumente, ponúka 4 možné vysvetlenia neomylnosti svedomia. Poprvé, svedomie môže pochádzať od niečoho nižšieho ako človek, čiže napríklad z prírodných pudov alebo z pudu seba záchovy. Čiže napríklad nejaký človek mohol prísť niekedy v minulosti na to, že keď sa bude správať nemorálne, tak ho jeho tlupa vylúči a on zomrie. Čiže nemorálne sa správajúci ľudia vyhynuli a je nejakým evolučným mechanizmom to, že sa správame morálne a pociťujeme vo vnútri povinnosť morálneho správania. Druhým možným vysvetlením je to, že svedomie pochádza od ostatných ľudí, že nejaký spoločenský tlak spôsobil to, že vnútri cítime neustálu potrebu počúvať naše svedomie. Po tretie, svedomie možno pochádza od toho človeka samého, čiže on sám na seba uvalil tú povinnosť počúvať svoje svedomie. Alebo po štvrté, svedomie pochádza od niečoho vyššieho, teda od Boha. Teda, aby som to ešte raz zopakoval, svedomie môže pochádzať od niečoho nižšieho ako človek, teda od prírody, z prírodných pudov. Svedomie môže pochádzať od ostatných ľudí, teda od nejakého sociálneho tlaku. Svedomie môže na seba uvaliť človek sám, alebo môže pochádzať z nejakého vyššieho princípu, teda od Boha. A teraz sa poďme pozrieť na to, prečo prvé 3 vysvetlenia nedávajú zmysel. Prvé vysvetlenie, že je to od niečoho nižšieho ako človek, od prírody, nie je uspokojivé kvôli tomu, že neviem byť morálne viazaný niečím menším ako som ja sám. Prírodné inštinkty, teda nejaký pud seba záchovy a podobne, nám pomáhajú prežiť,
ale nemajú inherentný morálny charakter. Čo to znamená? To je to, že všetci poznáme nejaký moment, v ktorom sme prekonali svoje prírodné pudy, aby sme urobili niečo, čo sme považovali za morálne. Pokiaľ chceme, tak tie naše prírodné pudy dokážeme potlačiť dokonca aj vtedy, keď ide o náš život. Čiže napríklad ďalší myšlienkový experiment. Predstavte si, že by ste padali v balóne a jediná šanca, ako by ste sa mohli zachrániť, je to, že vyhodíte nejakého svojho spolupasažiera a zabijete ho. A vy prežijete. Pokiaľ by sme tvrdili, že morálka je niečo, čo vzniklo len ako evolučný nástroj na záchranu života nejakého jednotlivca, že teda nechcem byť vylúčený z tlupy a zomrieť, tak v tomto prípade by to asi bolo navrhnuté celkom zle, keďže kvôli tomu, že som pociťoval morálnu povinnosť, som zomrel, keďže som nevyhodil svojho druha, lebo to považujem za nemorálne a balón narazil a zabil som sa. Teraz prečo zmysel nedáva druhé vysvetlenie, teda to, že povinnosť počúvať vlastné svedomie mi bola sugerovaná ďalšími ľuďmi okolo mňa. Svedomie nemôže pochádzať od ďalších ľudí kvôli tomu, že oni nemajú právo mi ako moji rovní vnúcovať svoje hodnoty. A intuitívne vieme, že aj keď si niečo myslí väčšina, tak sa z danej veci alebo z daného presvedčenia nestáva pravda. Niekedy môže byť spoločnosť väčšinovo presvedčená o niečom, čo sa vymýka objektívnej pravde. Príkladom je nacistická spoločnosť v Nemecku. A aj voči väčšine sa moje svedomie dokáže vzbúriť. Že v tom nacistickom Nemecku existovali disidenti. Že pokiaľ by to bolo tak, že naše svedomie ovláda väčšina, alebo teda sociálny tlak, tak by neexistoval fenomén, v ktorom sa človek vzbúri názoru väčšiny. A teda logickejšie by bolo povedať, že svedomie vzniklo vnútorne v nás. Tým by sme sa vyhli tým komplikáciám s prírodou a s ďalšími ľuďmi. Avšak ani toto vysvetlenie nedáva zmysel, pretože keby som si tú povinnosť počúvať svoje svedomie uvalil sám na seba, tak by som si ju logicky mal vedieť aj zobrať. Mal vedieť aj oslobodiť sa od tejto povinnosti. Avšak to so svedomím nedokážeme. Počúvať naše svedomie musíme až do konca svojho života. Boh, alebo minimálne nejaká externá morálka, nejaký externý morálny systém, ak ešte nechceme zachádzať do rozprávania o Bohu, je teda jediným objektívnym vysvetlením existencie morálky, existencie svedomia, existencie toho, že cítime vo svojom vnútri nejaký hlas, že toto by sme mali robiť, toto by sme nemali robiť. A tento argument považujem za veľmi cenný aj kvôli tomu, že naše svedomie je z pohľadu kresťanskej viery vo veľmi úzkom vzťahu k Bohu. Pretože zatiaľ, čo v ostatných argumentoch sme skúmali svet, ako existuje, ako funguje, ktorý Boh vytvoril podľa kresťanskej viery, v tomto argumente sme skúmali samotné svedomie, čo je podľa kresťanskej viery Boží hlas vo vnútri človeka, jeho inštrukcie. Analogicky sa to teda podobá na to, keby sme skúmali dielo nejakého umelca a keby sme sa s tým umelcom priamo rozprávali. Je tam taký rozdiel medzi tými argumentmi. Tak, sme na konci všetkých troch argumentov. Aby som to nejako zhrnul, predstavili sme si argument z dizajnu, ktorý tvrdí, že za usporiadaným vesmírom musí stať inteligencia. Argument z prvotnej príčiny, ktorý tvrdí, že všetko, čo začína existovať, potrebuje nezapríčinenú príčinu. A argument zo svedomia, ktorý tvrdí, že nič nevysvetľuje absolútnosť svedomia tak uspokojivo ako existencia Boha a externej morálky. Samozrejme nejde o všetky argumenty v prospech existencie Boha a ani som neodpovedal na veľa námietok alebo na všetky námietky, pretože som bol časovo a priestorovo obmedzený. Takisto ste si mohli všimnúť, že som dokazoval iba nejakého abstraktného boha, nejakú bytosť, ktorá je nad vesmírom. To by úplne pokojne mohol byť aj kresťanský boh, aj judaistický boh, aj moslimský boh. Ešte to vôbec nie je špecifikované, ale tomu sa budeme venovať v ďalších epizódach, žiaden strach. Zatiaľ sme však dospeli k nekonečne mocnej bytosti, ktorá je niekde nad vesmírom a povedal by som, že už aj to je celkom dobrý začiatok a teším sa na pokračovanie tejto cesty s vami. Do počutia a dovidenia.